Každá oblasť v živote potrebuje z času na čas na novo naštartovať. Poznáme to aj v biznise či cirkvi. Potrebujeme sa rozbehnúť, aby sme nestáli na jednom mieste. Takejto hybnej síle sa hovorí aj momentu. Vytvoriť ho však nie je jednoduché. Potrebujeme na to víziu, veľa sily a správne nastavené systémy. Ako sa dá vytvoriť? Je to len o nastavení mysle? Alebo sú potrebné aj konkrétne kroky? A súvisí s tým aj viera v Boha? Dozviete sa v dnešnej 20 minútovke. O hybnej sile, ktorá nás posúva vpred, sa budem prostredníctvom aplikácie rozprávať s mojim hosťom, žijúcim v Spojených štátoch amerických a biznismenom Radovanom Kapustom. Pozdravujeme do Chicaga. Rado, počujeme sa? Áno, počujeme sa. Zdravím ťa. Zaujímavá téma, možno nie financie dneska, ako sme zvykli s tebou rozoberať, ale budeme sa rozprávať o hybnej sile, ktorá môže zmeniť a rozhýbať náš pokrok. Presne tak, ja rád študujem a zaoberám sa takými rôznymi vecami ohľadom biznisu, ohľadom osobného života, ako zlepšiť kvalitu života, ako sa zlepšovať na individuálnej či už osobnej úrovni, takisto z hľadiska biznisu. V podstate teraz sme mali nejaký meeting spoločný, firemný a mal som tam nejaký príhovor pre všetkých zamestnancov, kde rozprával som aj o tejto veci. Takže veľmi sa teším, že práve teraz budeme pokrývať momentum, že budeme práve pokrývať tú hnaciu sílu, ktorá vie hnať nielen jednotlivcov, ale organizácie, cirkvi a podobne. Spomínaš momentum, také slovíčko, ktoré možno nie je každému známe. Ako by sme ho teda inak vedeli charakterizovať, alebo o čo bude tá celá relácia dneska? Momentum je taká hnacia sila, ktorá posúva biznis, cirkev alebo jednotlivcov niekde dopredu. A tá hnacia sila je oveľa silnejšia, ako keď dáš dohromady kvalitu jednotlivca, kvalitu organizácie, zdroje a rôzne stratégie. Keď si predstavíme napríklad situáciu, taký vlak. Vlak, keď je poriadne rozbehnutý a dáš mu do cesty nejaký dvojmetrový betónový stĺp, tak v podstate vlak cezeň prebehne bez akýchkoľvek problémov a ide ďalej. A ten stĺp alebo tá stena môžu byť problémy, môžu byť okolnosti v našom živote, ale keď je tam tá sila napríklad toho vlaku, ktorá je rozbehnutá, tak sa vie dostať z rôzne situácie. Naopak, keď vlak stojí a dáš mu napríklad pod tie kolesa čo len malý 5 cm nejaký betónový kameň na jednu druhú stranu, tak si predstav, že ten vlak sa ani nerozbehne. Takže rozdiel v týchto dvoch situáciách je akýsi pohyb, je akási sila, ktorá dokáže v podstate prekonať tie prekážky. Áno, hovoríš pekné prirovnanie, ale v podstate to sa jedná o to, že ten vlak už je rozbehnutý a že ťažko sa dá zastaviť, ale sú situácie, kedy sa aj takýto vlak dokáže nejako zastaviť a spomaliť, alebo má nejaké prekážky pred sebou. Áno, všetko sa vie rozbehnúť a na druhú stranu všetko sa vie aj spomaliť alebo všetko sa vie zastaviť. A teda dobrá správa je, že nech sa nachádzame v akejkoľvek situácii. A rád by som povzbudil každého, keď sa budeme rozprávať o tejto sile, o tejto hnacej sile. Predstav si nejakú okolnosť v tvojom živote alebo v tvojom biznise alebo v cirkvi. Predstav si nejakú situáciu a pozeraj túto reláciu alebo počúvajú cez ten daný problém alebo cez tú danú výzvu, cez ktorú prechádzaš. A teda dobrá správa je, že ak sa tá hnacia sila v tvojom živote vytráca, vytratila alebo ani nevieš, čo je, tak dobrá správa je, že ju vieš získať. Zlá správa je, že ako náhle sa raz niečo rozbehne, neznamená, že to pôjde vždy, ale pokiaľ budeme robiť správne kroky, tak tá sila vie neustále pokračovať a dokonca aj napredovať. Takže ďakujeme za tvoju radu a budeme sa teraz na túto reláciu pozerať tak, aby sme vedeli zvládať prekážky, čiže každý máme pred svojimi očami niečo iné. S čím toto momentum alebo táto sila súvisí? Kde všade sa s tým dá stretnúť? Povedal si, že je to v osobnom živote, že je to možno v práci, ktorú robíme, v cirkvi. Sú nejaké konkrétne príklady, možno ešte konkrétnejšie? Áno, jedná sa naozaj o akúkoľvek situáciu v tvojom živote, alebo či už je to osobnú, napríklad niekto môže prechádzať cez vzťahové výzvy alebo okolnosti, niekto cez finančné, niekto cez pracovné, niekto cez zdravotné,
Niekto môže prechádzať cez rôzne v práci, napríklad cez rôzne stratégie, ako biznis posúvať ďalej. V cirkvi môžu byť rôzne situácie, či už ohľadom tvojej služby, alebo ohľadom tvojej situácie a tak ďalej. Takže tá hnacia sila, o ktorej sa budeme dneska rozprávať, má potenciál zasiahnuť do akejkoľvek oblasti tvojho života a preto teda ešte raz vyzývam, snažme sa pozerať na túto reláciu cez nejakú konkrétnu vec, takže kľudne sa zamysli teraz, že čo je v tvojom živote alebo v tvojej práci, alebo v tvojej cirkvi niečo, čo ti nejako beha po rozume, alebo čo ti nejakým spôsobom nedáva spať a skús sa na to pozerať cez tieto kroky, cez túto optiku a verím tomu, že nájdeme spoločné riešenie alebo nájdeme, ako získať tú silu hnáciu, tú takú energiu, takéto momentum do danej situácie. Už si z nás všetkých vyvolal také očakávanie, napätie graduje, tak ako ideme toto momentum vytvoriť? Ako v prvom rade si musíme uvedomiť, že ak niekde sa chceme pohnúť alebo niečo chceme naštartovať, tak nemôžeme robiť to, čo sme robili doteraz a teda musíme zmeniť isté veci. Lebo vieme, že robiť to isté a očakávať iné výsledky je cesta, ktorá nevedie nikam. A teda potrebujeme naštartovať alebo dať do pohybu isté faktory, isté kroky, ktoré nám to momentum dokážu spôsobiť. A teda postupne si rozoberieme 4 základné veci a tieto 4 základné kroky, faktory alebo akokoľvek to chceme nazvať, snažme sa používať do akejkoľvek situácie, v ktorej sa nachádzame a cez akúkoľvek optiku problému pozeráme túto reláciu. A tie 4 veci sú, že tá sila alebo ten momentum sa vzbudzuje víziou. Takže vízia je bod číslo 1, krok číslo 1. A krok číslo 2 je, že momentum alebo tá hnacia sila je aktivovaná vierou. A krok číslo 3 je, že tá hnacia sila je podporovaná systémami. A bod číslo 4, že tá momentum alebo tá hnacia sila je udržovaná odolnosťou človeka alebo odolnosťou organizácie, odolnosťou cirkvi. Povedal si 4 kroky, ktoré si rozoberieme za chvíľočku, ale predtým predsa len ešte otázočka, aby sme niekoho nediskvalifikovali z toho, že to není pre ňoho. Aké predpoklady by mal mať človek, ktorý chce toto momentum v sebe rozhýbať? Človek sa musí nachádzať. Je to samozrejme pre každého, lebo ako som spomenul, vie sa to dotýkať akékoľvek oblasti nášho života. A každý z nás, keď vieme a chceme napredovať, rásť a dosahovať nejaké iné veci, tak sme v situácii, kedy vieme, že sme v istom bode, ak ten bod nie je tam, kde chceme byť. Takže ak taký základný predpoklad je taká zdravá nespokojnosť s tým, čo máme, a také správne očakávanie, taká správna viera a túžba, že to, kde sme a to, čím prechádzame, nie je konečný stav, ale je to iba bod, z ktorého sa vieme dostať ďalej. Dobre, tak povedal si 4 kroky, tak poďme si ich rozobrať. Prvé bolo, že momentum vzbudzuje vízia. Áno, vízia je jedna z dôležitých súčastí. A čo je vízia? Je niečo v podstate, ktoré vízia stanovuje také nejaké dlhodobé ciele alebo dlhodobé ambície, ktorý daný človek, organizácia, cirkev alebo biznis má. A čo je najväčšou chybou, že niekedy vízia sa výrazne podceňuje, povie sa, že to je také nejaké krásne slovíčko, ale úplne neaplikovateľné. A teda vízia je krok číslo 1. Čo tá vízia znamená? Že chcem si dať nejaký dlhodobý cieľ. A napríklad, keď niekto chce schudnúť, poviem príklad, tak to je možno, že také dobré prehlásenie, ale vízia je, že prečo chcem napríklad schudnúť. Že chcem dlhodobo byť zdravý, chcem dlhodobo slúžiť Pánovi, chcem dlhodobo dosahovať výsledky. A keď si napríklad zamestnanec, tak tvoj cieľ nemal by byť, že chcem čo najviac zarábať, ale chcem byť čo najlepší odborník, chcem priniesť niečo, čo posunie veci ďalej. Ak mám napríklad cieľ alebo víziu v rodine, je nie byť šťastný, ale vízia napríklad v rodine je, že chceme mať zdravé vzťahy navzájom s manželským partnerom, s deťmi, chceme mať takú situáciu, ktorá je, alebo takú atmosféru v domácnosti, kde sa navzájom podporujeme, kde sa navzájom vieme posúvať. To znamená, že vízia je niečo, čo je taký dlhodobý cieľ, ktorý by sme mali mať. Napríklad
keď hovorím o našej cirkvi Kalvári, s ktorou veľmi dobre teraz spolupracujeme so zbormi na Slovensku a v Čechách cez pastora Martio. Napríklad víziou Kalvári cirkvi je vytvoriť úplne oddaných nasledovníkov Krista. Hej, to je nejaký taký dlhodobý cieľ a to je teda tá vízia, cez ktorú, keď niekto je v cirkvi, sa pozerá, že čo je zmyslom a čo je cieľom cirkvi, je vytvoriť úplne oddaných nasledovníkov Krista. Viacerí sa potom pýtajú, aký je rozdiel medzi víziou a misiou. Napríklad misia je niečo konkrétnejšie, nejaké konkrétne kroky, ktoré majú nejakým spôsobom doplniť alebo aktivovať tú víziu. Takže napríklad misia Kalvári cirkvi je, že posilniť nasledovníkov Krista, aby mohli urobiť rozdiel tým, že im pomôžeme ako cirkev spoznať Boha, nájsť slobodu a objaviť ich zmysel, aký majú. Takže vízia je veľmi dôležitým krokom a hovorím, ak je jasná vízia, prečo robíme to, čo robíme, je to ako keby to prečo za tým, čokoľvek robíme. A keď nám je jasné, prečo robíme nejaké veci, prečo napríklad chodíme do cirkvi, prečo pracujeme tvrdo, prečo sa snažíme vybudovať kvalitný vzťah v manželstve, prečo napríklad športujeme, aby sme boli zdraví. Keď máme jasné to prečo, keď máme jasné tú víziu, tak vieme naštartovať tú silu v našom živote, lebo aj keď prídu isté okolnosti, situácie, pozeráme sa na veci z dlhodobejšieho hľadiska a tie veci nás posúvajú ďalej. Ako som spomenul, keď si niekto dá len cieľ, že chcem zarobiť veľa peňazí alebo chcem schudnúť, to je veľmi abstraktné a není za tým tá sila, že prečo chcem schudnúť alebo prečo chcem mať veľa peňazí. Je tam taká motivácia, ktorá potom človeka posúva ďalej. Takže tú hybnú silu aktivuje za prvé vízia, to sme si povedali teraz, a krok číslo 2, že ju aktivuje viera. Ako? Viera je vo všetkom a vždycky dôležitá. My vieme z Matúšovho evanjelia 17. kapitoly napríklad, že keď človek má len vieru ako malé horčičné semiečko, tak v podstate vie povedať tomu vrchu, prejdi odtiaľto a ono prejde. A je tam aj napísané, nič vám nebude nemožné. Viera je teda dôležitý aspekt absolútne vo všetkom, čo robíme. Lebo keď máme nejakú víziu, stratégiu, nejaký dlhodobý cieľ, ale neveríme mu, tak ten cieľ je v podstate nedostupný a automaticky ho nevieme zrealizovať. Takže tá viera je ako keby taká schopnosť, že to, čo je moja vízia, je absolútne dôležité. Moja rola alebo participácia v tej vízii je kľúčová. A čo je takisto dôležité, že je možné to dosiahnuť. Lebo keď jeden človek má nejakú víziu a ide za ňou, vie, že to je dlhodobá vec. A keď ide dlhodobo za danou víziou, tak aj keď prídu prekážky, aj keď prídu nejaké veci, ktoré možno nejdu daným smerom, tak jeden človek vidí progres. Ale akonáhle človek začne napríklad mať výhovorky, tak tým pádom úplne zastaví alebo vie úplne dokonca zahltiť tú hnáciu sílu. A teda človek buď môže mať progres, alebo môže mať výhovorky, ale nikdy nemôže mať obidve naraz. A preto buďme takí ľudia, ktorí majú víziu, ktorí majú vieru a ktorí vidia progres. A možno, aj keď ten progres nie je úplne taký silný a zrejmý, tak je dôležité, že vidíme, že to ide nejakým správnym smerom. Čo sa týka cirkvi alebo organizácie, je veľmi dôležité z hľadiska viery dostať ľudí do takého bodu. Podľa môjho obľúbeného, jeden z obľúbených autorov a tvorcov a pastorov, kde počúvam podcast a knihy, ma inšpiroval jednou myšlienkou, v podstate aj týmto podcastom ako takým, kde hovoril o takých troch stupňoch zaviazanosti ľudí pre danú organizáciu a cirkev. Prvý level alebo prvá úroveň také zaviazanosti alebo oddanosti je, keď ľudia veria dostatočne na to, aby vedeli profitovať z danej veci. Napríklad niekto chodí do cirkvi, lebo vie, že z toho môže profitovať. Niekto chodí do práce, lebo vie, že zarába peniaze. Druhá úroveň je, keď jeden verí v danú víziu, v danú misiu a dokonca vie aj prispieť do toho. To znamená, že niekto nielen chodí do cirkvi, ale začne slúžiť. Niekto nielen chodí do práce, ale začne aj rozmýšľať nad tým, ako zlepšiť dané procesy, ako posunúť biznis ďalej a tak ďalej. Ale pre hnaciu silu a momentum je dôležitý ten tretí level, alebo tá tretia úroveň, kde
jeden človek je až natoľko zanietený pre danú vec, že dokáže takmer všetko obetovať tej vízii a tej, alebo tej organizácii. To znamená, že niekto v podstate nebere cirkev ako niečo, z čoho viem dostať, ale kde sa viem proste úplne odovzdať. Keď niekto robí pracovne niečo tak, že jednoducho toto nerobím len pre peniaze, ale toto robím preto, lebo prostredníctvom tohto viem oslávať Boha, prostredníctvom tohto viem priniesť ľuďom nejakú pridanú hodnotu, viem urobiť nejaký rozdiel. A teda viera je krok číslo 2, ktorá aktivuje to, čo si povieme, že je naša vízia. Bez kroku číslo 2, krok číslo 1 sa vie veľmi, veľmi rýchlo zastaviť a stane sa z toho iba nejaký plagát alebo nejaká také prehlásenie, ktoré nemá v sebe žiadnu takú silu. Áno, čiže našu hybnú silu za prvé sme si povedali aktivuje naša vízia, za druhé je to viera a za tretie si spomenul systémy. Aké systémy? Tá hnacia sila musí byť podporovaná systémy, lebo všetko, čo máme v živote, či už v práci, v osobnom alebo v cirkevnom, je výsledkom toho, čo očakávame a čo povolíme. Systém nie je nič iné, iba kombinácia týchto vecí, ešte raz toho, čo očakávame a to, čo povolíme. Systém je v podstate kto, čo, kedy a ako často. Možno sa to pre niekoho zdá, že je to príliš také nejaké procesné, príliš také nepraktické, ale predstav si alebo uvedom si, že systém je buď nastavený nami, alebo je len tak náhodne generovaný, ale každý je v nejakom systéme. Poviem príklad, ako istotne vieš, vďaka Bohu, a to je na jeho slávu, som zabehol teraz v oktobri maratón v Chicagu. Áno, gratulujem, výborný výkon, klobúk dolu. Áno, ďakujem pekne, ale prečo to spomínam je, že zabehnúť maratón sa nedá bez toho, že by neexistoval správny systém. Čo je ten systém? Systém je, že existuje nejaký tréningový plán. Ja som mal aj osobného trénera. Systém je aj, že človek má podporu napríklad od svojej rodiny, od svojej manželky, od manželského partnera, od detí. Človek má správnu obuv, človek má správne oblečenie, človek má správny pitný režim, človek má správny nutričný režim a všetky tieto veci, to je všetko systém. Kedy sa robí, čo sa robí, ako často sa robí. Keď sa niekto len tak chce rozhodnúť, že zabehne maratón, bez správneho systému to nie je možné. A dobrá správa je, že keď ja som dokázal zabehnúť maratón, každý to dokáže, ale treba mať správny systém. Niekedy v podstate vedúci majú takú obavu zo systému a povedia si, že ja neviem, ako nastaviť správny systém. Dobrá správa je, že keď má vedúci správnych ľudí vo svojom tíme, tak tí ľudia sa vedia postarať o systém, pokiaľ vedúci vie správne komunikovať, čo očakáva od daného systému. To znamená, keď povie správnu víziu, tak v podstate vedúci sa spolieha na svojich ľudí, ktorí systém správny vytvoria. A potom vedúci buď vidí výsledky a je spokojný so systémom, alebo keď nevidí výsledky, tak vstupuje do systému tým, že povie nejakú korekciu a povie, že toto nejde správnym smerom. A zase príde nejaká korekcia, ktorú ľudia dajú dohromady a veci sa dajú do správneho smeru. Takže ten systém, pozerajme sa na systém ako kto, čo, ako často a kedy. Dobrá správa je, že to, čo sa deje v našom živote, je výsledkom toho, čo povolíme a toho, čo očakávame. A teda v každý den moment, keď sa nedarí alebo keď nejdeme správnym smerom, tak potrebujeme buď zmeniť to, čo očakávame, alebo to, čo nejakým spôsobom tolerujeme. Takže v podstate máme nejakú víziu, ktorú dáva dopredu naša viera. Toto všetko podporujú rôzne systémy a udržuje to za štvrté nejakú tú odolnosť, ktorú máme mať v sebe. Áno, tá odolnosť je jeden z kľúčových faktorov, lebo správny vedúci alebo správny vodca v podstate nie je ten, ktorý má super znalosti, super zručnosti, ani ktorý má najlepšiu túžbu, ale ten, ktorý má najväčšiu odolnosť. Keď sa pozrieš na svojho pastora alebo na svojho vedúceho alebo na niekoho úspešného športovca alebo na niekoho úspešného umelca, čo je na týchto ľudí dôležité je, že sú odolní. Že aj napriek tomu, že prechádzajú cez rôzne situácie, cez rôzne prehry, cez rôzne výzvy, cez rôzne životné situácie, vedia sa cez ne dostať úspešnejšie ako predtým. A jedna z takej definície tej odolnosti je, že jeden človek sa vie odraziť späť a to si predstavme ako takú basketbalovú loptu.
basketbalová lopta v podstate, keď ju hodíme o zem, tak ona sa odrazí späť. A cieľom je, aby my sme boli takí tvrdí a odolní, že keď aj padneme dole, tak ten pád dole nás v podstate len odrazí hore a potom páde sa staneme lepšími, úspešnejšími, skúsenejšími. A tá odolnosť je niečo, čo sa dá naučiť, ale vždycky to začína s postojom. Ja teraz, keď si predstavím postoj, tak si spomeniem na svojho veľmi dobrého priateľa Martina Beňa, ktorého pozdravujem týmto štýlom. Prečo ho spomínam? Lebo niekoľko dní, 4-5 dní pred maratónom som s ním mal telefón a pýtal sa ma, ako sa cítim. A začal som mu proste hovoriť také tie výhovorky, také neviem, či som pripravený, neviem, či to dám. Necítim sa a proste on ma úplne zastavil a povedal, že prestaň, ja neviem, čo myslíš. A on to, ako rozprávaš? A ja neviem, čo myslíš? A on to, keď rozprávaš teraz ako, takto, ako budeš rozprávať v nejakom 30. 35. kilometri? A ja vravím, máš dobrý point? A on hovorí, urobil si všetko preto, aby si zabehol maratón? A vravím, áno. Trénoval si na to, bol si niekedy lepšie pripravený, ako si bol teraz? A ja vravím, je to prvýkrát, čo som zabehol, tak jasné, že? A on tak proste zmeň svoj zmysel. Teraz je to kľúčové. A to, ja si myslím, že som človekom, ktorý je veľmi optimistický, pozitívny, ale každý z nás sa dostane do situácie, kedy potrebujeme vo svojom okruhu ľudí, ktorí ťa akoby uzemnia a ktorí ti povedia v správny čas správne veci a o tom je tá odolnosť. Od toho momentu, napríklad v mojom prípade, som ani raz nezapochyboval, že to zabehnem. Prestal som mať obavy, prestal som mať možno stresy, možno z časti to preskočilo na moju manželku, ktorá ich prežívala za mňa. Ale čo je dôležité, to je tá odolnosť. Že jeden človek si nastaví myseľ a vie, že jednoducho nech príde akákoľvek výzva, akákoľvek situácia, tak je pripravený na to, aby vedel cez danú situáciu prejsť úspešne. A čo chcem povedať ešte na záver je, že čo sa týka odolnosti, jednou z najväčších problémov a to, ako sú ľudia, alebo prečo sú vedúci vedúcimi, alebo lídri lídrami, je, že viesť ľudí je tá najťažšia vec, ktorá môže byť. Je to zároveň aj taká najveselšia alebo odmenujúcejšia, ale zároveň aj najťažšia. Takže ak si vedúci, ak si nejaký líder a nemáš tvojou nejakou takou záťažou nie sú ľudia, alebo tvojou radosťou nie sú ľudia, tak asi nerobíš niečo v poriadku. A každý jeden, kto vedie nejaký tým ľudí, vie, že vieme, ako sa veci majú robiť, vieme, ako nastaviť veci, ale s ľuďmi to nie je jednoduché. A dôvod, prečo to s ľuďmi nie je jednoduché, lebo keď sa pozrieme na seba, viesť samých seba, robiť to, čo máme robiť, je obrovsky náročné. A keď si predstavíš, že je problém vie samých seba a teraz máš v týme niekoľko ľudí, to pridáva na tom. Takže to je možno také povzbudenie pre všetkých vedúcich, že odolnosť je kľúčová a bez toho, aby lopta nespadla na zem, nevie sa odraziť hore. To znamená, tie pády, zlyhania a tak ďalej sú nevyhnutnou súčasťou nášho rastu a sú nevyhnutnou súčasťou tej hnacej sily, ktorá nás posúva ďalej, lebo my nielen padáme, ale my padáme silnejší a my vstávame silnejší a pozbudenejší a máme skúsenosti a máme niečo také, že už som to dokázal. Ako náhle raz prejdeš cez chorobu, cez nejaké zlyhanie, cez nejaký pád, tak v podstate si už v budúcnosti povieš a už som cez to prešiel. Viem, že je to normálne a viem, že to zvládnem ďalej. Takže akákoľvek ťažká situácia v živote nás posúva ďalej a bez odolnosti by sme sa vedeli iba vzdať a vedeli by sme iba na polceste prestať. A môžeš akúkoľvek víziu mať, môžeš ešte aj nejakým spôsobom veriť, môžeš mať najlepšie systémy, ale keď si v 25. alebo v 30. kilometri a tvoja myseľ ti začne hovoriť, nedáš to, nevieš to, hoci tvoje telo je na to pripravené, tak to nedáš. Ale ako náhle tvoja myseľ diktuje tvojmu telu, ako náhle tvoja myseľ diktuje tvojim okolnostiam a vieš vidieť cez tie problémy, tak vtedy tá sila je silnejšia a ideš ako ten vlak cez ten múr, alebo si rozbehnutý. A keď si rozbehnutý, tak si nezastaviteľný. Prosím ťa veľmi stručne, čo môže túto hnaciu silu v nás zastaviť a naopak, čo ho môže podporiť? Veľmi stručne. Veci, ktoré sú známe, bezpečné, ľahké, pohodlné, to sú veci, ktoré sú nepriateľom.
lebo tieto veci ťa neposúvajú mimo komfortnej zóny, tieto veci ťa nenútia urobiť niečo nové a človek spohodlnie a človek si povie, a toto poznám, toto viem, toto som už urobil. A preto vyzývam každého jedného z vás, dávajte si výzvy, dávajte si nejaké ciele, ktoré sú vyššie, ako viete dosiahnuť teraz, lebo jedine toto vás vie vo vás vypôsobiť tú hnacú sílu, ktorá nielen zostáva, ale ktorá aj napreduje. Rado, ďakujem veľmi pekne, veľmi sme pozbudení a myslím si, že sme otvorili veľmi veľa oblastí, ktorými sa vieme do budúcna venovať. Ďakujem pekne, bolo mi cťou a potešením. Ďakujem veľmi za pozvánku. Ak podporujete 20 minútovku, ste súčasťou toho, ako sú menené ľudské životy, ako sú ľudia zachránení a ako sú uzdravení. Ďakujeme vám za vašu priazeň, za vašu podporu, ďakujeme, že ste s nami každý týždeň a majte na pamäti, že tie najlepšie dni sú stále iba pred nami.